Pochádzame z malebnej dedinky Hnilec, v ktorej vlastne býval a žil celý život náš otec, náš dedo a všetci jeho predkovia. Naša mamička pochádza z Revúcej. A sme v podstate na poli hudobnícka rodina, pretože aj otec bol hudobník. Predkovia z babkinej strany takisto boli hudobníci a z maminej strany to vyzerá asi takto, že tiež tam sú aj boli nejakí ľudia, ktorí na hudobné nástroje hrali. Ale samozrejme tú hudbu neštudovali a nevenovali sa jej takto akože profesionálne, mali svoje zamestnania, v ktorých pracovali a popri tom hrávali v kapelách. K hudbe nás viedol náš otec už od malíčka. Vlastne obaja sme začali hrať na gitáre, najprv doma, kde nás učil akordy a nejaké tóny. A potom sme zistili, že asi by to chcelo niečo viac, nejak to posunúť na tú vyššiu úroveň, tak nás vlastne rodičia prihlásili na základnú umeleckú školu v Spišskej Novej Vsi. Mňa prihlásili na husle a brata na akordeón. Ja som vtedy videla v telke tú Vanessu May a ona ako tam hrala, to asi všetky dievčatá boli vtedy z toho tak mimo. Tak som si vybrala husle a pamätám, že vtedy sme nemohli nájsť nejaký vhodný nástroj a sme ho našli v záložni v Spišskej Novej Vsi, niekedy ešte pamätám, kde, na akej ulici. A tam mi vtedy vlastne za 1300 korún kúpili rodičia husle. No a začala som doma nejak skúšať, hej. A brat, ani neviem. Ja som sa k tomu na základnej škole, ktorú som ja navštevoval v kabinete, bol taký akordeón starý, čierny. A keďže ja som dosť neskoro začal hrať ako 13 alebo 14 ročný, ty si mala tiež 12. Hej. Čiže ja som si to pritiahol domov. No a otec mi kúpil v hudobninách Spišskej Novej Vsi takú tú knižku na klavír. A tam boli proste poznačené nejaké značky, akordy, čo sa ako má hrať. Tak sme z doma, to bolo cez prázdniny, ešte predtým, ako sme vôbec prišli do Zúšky, tak sme doma vyskúšali niečo také si už aj spoločne hneď, hej, no proste čisto z ucha samouci, hej, detičky, taká mládež, no ale niečo to malo do seba, proste tie nástroje, ktoré sme si vtedy vybrali, máme k ním pozitívny vzťah dodnes a myslím, že samozrejme hráme aj na iných nástrojoch, tak to len sami pre seba sme sa naučili, ale s tým, že sme ten akordeón a tie husle vyštudovali, tak naozaj boli časy, kedy sme 6 hodín denne na to hrávali. No ja keď som vlastne chodila a študovala na konzervatóriu, tak tam vlastne bolo takou povinnosťou vlastne cvičiť aj 4 aj 5 hodín. Takže akože boli chvíle, kedy mal človek chuť ten nástroj porezať alebo hodiť niekam, ale samozrejme to prešlo a ja poviem za seba, že asi svoj život bez huslí si predstaviť neviem. A pamätám si, že keď som vlastne rodila syna a keď som nemohla hrať, nebola som doma, tak mi to strašne chýbalo. Že ako človeka to baví, má taký vzťah vytvorený k tomu nástroju určite. Tak, je to taká väzba, taká citová proste. Ten akordeón takisto, no. Je to veľmi sympatický nástroj. My sme začínali ešte na tej gitare, sme mali taký magnetofón a otec nám nakúpil čisté kazety a sme si nahrávali ešte Elanovky a také veci, Desmod a Anetu Langerovú a rôzne. A potom už keď sme vedeli vlastne stupnice a takéto veci, tak sme začali hrať aj cigánske piesne, sme mali takú čiernu knižku, tam nám otec napísal slova, akordy a ľudové piesne. No a neskôr už ja som vlastne išla študovať na štátne konzervatórium na Timonovej 2 do Košíc a tam už mi ľudovku zakazovali hrať, ale my sme aj tak hrávali a vlastne už vtedy sme začali hrať svadby, oslávy a takéto rôzne podujatia. Postupne, keď už sme vedeli nejaké tie základy, tak sme začali spolu hrať nejaké pesničky a potom otec vlastne zistil, že tam chýba tá prvá doba, tak si kúpil kontrabás. A on za mladí vlastne hral na takej kapele rockovej na basgitaru, čiže bolo to dosť také podobné. A tak sme už vlastne boli traja. To vlastne bolo v roku asi 2006 alebo 2007, kedy môžeme povedať, že sa začína taká už kapela nejak formovať, čiže vtedy sme vlastne vznikli. Naša kapela sa odstupom času rozrastala stále a vlastne pribudol k nám violista, člen z našej obce, Hnilca, Jožko. S ním sme hrávali asi 4 roky. A potom to Jožko vlastne nejakým spôsobom vzdal.
tak vlastne na záskok miesto neho na violovú kontru prišiel Peťo, ktorý momentálne teraz hrá basu, lebo my sme boli spolužiaci na základnej umeleckej škole. Potom v podstate ja som nastúpil na univerzitu tu do Prešova a Peťo bol môj ako keby spolužiak tam, hej. Čiže my sme už boli tak, už tu sme boli aj v internáte, víkendy sme spolu hrávali. Potom svojho času s nami hrával cymbalista zo Spišskej Novej Vsi, Jan Faglic, starší pán, ten s nami hral asi 3-4 roky aktívne. No len on pôsobil ešte v jednej kapele, takže sa stávalo, že proste na tie akcie cez víkendy s nami nemohol stále prísť. No a Pišta, ktorý momentálne teraz hrá na cymbale, mal vtedy asi 13-14 rokov. On na cymbal vlastne sa začal učiť už ako 9-ročný. Čiže on už niečo do toho buchal spôsobom, že hrám na bicie, nejak tak. No a vlastne prvú akciu s nami odohral tu, konkrétne v Prešove, bola to vysokoškolská party. A odvtedy už vlastne ostal v našej kapele a takto sme hrávali a potom vlastne, keď sestra otehotnela, tak sme potrebovali na záskok huslistu, tak sme oslovili Janka Jonyho, ktorého sme spoznali asi pred 5 rokmi cez jeden folklórny súbor. On mal vtedy akurát voľno, tak s nami začal hrávať, no a už keď sa Martina vrátila, tak celkom nám prischol do kapely. Sme si ho nechali. V tejto zostave, v akej sme dnes, tak už tak pozrieme na seba a mali by sme vedieť, hej, že teraz ide to tak, a to. Ono sa tak inak aj pracuje s tým, že sme všetci v kapele vyštudovaní, sme všetci učitelia hudby, tak inak sa pracuje proste, viete. Keď máte v kapele človeka, ktorý ešte má problém chytiť nejaký akord a vôbec rozumieť tej celej hudobnej teórii a preniesť to na nástroj, je to ťažké. Hej, ale chvála Bohu, musím poklopať. O kameň. Vo formácii, ktorej sme dnes, verím, že budeme ešte desiatky rokov takto fungovať, tak myslím, že nemáme naozaj problém. Ale mohli by sme viac cvičiť, lebo toho času je zase málo, tým, že skoro každý víkend hrávame. Takže ja by som bola za to, aby sme viac cvičili. Každá poriadna kapela by mala teda spievať. No a keďže tu brat sa hanbil zo začiatku spievať, tak to vyšlo na mňa. Čiže som začala spievať, hľadali sme vlastne tóniny, lebo nie každá tónina pristane dievčaťu, nie každá chlapcovi, takže sme to skúšali, no a neskôr sa mi to aj tak zapáčilo a teraz vlastne študujem aj spev, aj husle na vysokej škole. Čiže chcem sa do toho takého umenia toho spevu dostať aj tak odbornejšie, ale spievam vlastne tak, ako to cítim. Ja som tesne potom, ako som dokončil zúšku, som nastúpil tu do Prešova na Prešovskú univerzitu, kde som študoval hudbu a techniku. V rámci hudby sme mali samozrejme aj spev. Spieval som v zbore, a tak celkom po víkendoch, samozrejme s kapelou, so sestrou, s chlapcami. A ten spev som si potom vlastne aj dorobil, teda ho mám aj vyštudovaný. Či nás priťahovala tá ľudová hudba, ten folklór, tak určite áno. Určite áno. Skrz toho, že my sme sa ako takí mladí, malí učili skôr ten pop, ten rock. Ja keď som mal 13-14 rokov, tak som bol naozaj taký fakt metalista, reťazky a dlhšie vlasy som nosil a čierne trička. A počúvali sme kapely ako Konflikt a ja neviem čo. To už je až taký punk rock. To už je taký punk rock, hej, metal, tvrdý muzika. A potom, keď sme pričuchli k ľudovej hudbe, tak klasika Esta v ľudovke mpa, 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 mpa. A keď to porovnáte s metalom alebo s punk rockom, je to presne to isté, hej. Čiže to BPM, tempo a striedanie tej ťažkej a ľahkej doby je presne na tom istom princípe postavené. Čiže má to určite blízko, hej, len treba to prepojenie v tom nájsť. V dnešnej dobe už je takých tradičných cymbalových hudieb na Slovensku málo. Lebo my to tak sledujeme a máme vlastne spolužiakov, kamarátov, ktorí tiež sa tomuto venujú a už pridávajú do tej kapely bicie, už pridávajú kachony a neviem čo, klávesy, rôzne iné nástroje. A my vlastne by sme chceli zachovať tú takú tradičnú fakt formu a tradičné spojenie tých nástrojov, ktoré bolo niekedy. Že naozaj
to zachovať. Lebo keď už my mladí vlastne to nebudeme zachovávať, tak to úplne vymizne. A čo sa týka tých milovníkov ľudovej hudby, tak stále keď ideme na nejakú svadbu a teraz prídeme tam a je tam milión mladých ľudí, tak si povieme, že Páne Bože, že oni určite budú chcieť nejaké Despacito a neviem čo. Máme aj DJ-a pre istotu. A nakoniec to skončí, že o 2 ráno sa tam spieva na Kráľovej holi a práve tí mladí to majú radi. Čiže ja si myslím, že tá ľudová hudba v každom z nás niekde žije, len to musíme v sebe objaviť. Takže ja si myslím, že ja určite svojho syna budem učiť ľudovky, už ho učím, takže si myslím, že sa to zachová. My vlastne cigánske piesne hráme tak okrajovo, a samozrejme, že aj na svadbách, ale viac menej tak, keď sme s otcom, tak si zahráme, zaspievame, ale viac hrávame tých slovenských, áno. Nejaký základ taký dobrý nám otec asi postavil, čiže poznáme aj dnes sme vlastne hrali také staršie, Purika Negiľa, také staré piesne, ale ja osobne si aj vypočujem, hej, aj iné kapely, aj také, ktoré majú napríklad bicie a tie klávesy, tak snažím sa mať taký prehľad o tých pesničkách. Taký hudobný rozhľad človek, hudobník, ktorý aktívne hráva, by mal mať hudobný rozhľad z toho, že keď naozaj príde na tú akciu, príde niekde a niekto mu povie, že si želá takúto pieseň zahrať a on ju nepozná, tak to je najväčší problém, aký môže nastať. Čiže my počúvame ľudovku, tradičnú, rusínske, rómske, proste všetky, samozrejme klasiku, žánre, rôzne jazz. My tou hudbou tak žijeme od rána do večera, dá sa povedať. Aj sa ňou živíme. Mne osobne sa nepáčia kapely, ktoré sa snažia nejako tam prebiť tým spevom hore, vysoko vrieskať a tak ďalej. Ani tie, ktoré proste tam sa idú rozplakať a tak ďalej. Myslím, ale že tá máme hudobná... jednu obľúbenú, povedz, áno. Máme jednu obľúbenú, ktorá je aj tak si myslím, že hudobnícky, je spevácky na tom veľmi dobre. Áno. A je to zo Strážského kapela, Gypsy Culi a ja to počúvame bežne, pri varení si to pustím. Môj muž sa už smeje zo mňa a to je jedna z tých kapel, ktoré naozaj vedia, čo robia a vedia, prečo to tak robia. Hej? A naozaj boli sme aj na nich na zabávach a tak ďalej. Proste oni naozaj zahrajú, čo treba, zaspievajú vkusne, veľmi pekne. Čo sa týka tých cymbaloviek, takisto sú bravúrne cymbalovky, aj tu v Prešove je jedna, veľmi, veľmi sympatická. Každá tá hudba rómska je veľmi hodnotná a pekná. Čiže len už je o tom vkuse a o tej interpretácii, že ako to ten konkrétny člen tej kapely tam podá. Ale myslím, že zatracovať nejaké kapely netreba. Tak. Každý robí, čo vie, poprvé. Robí určite maximum, to, čo vie. No a keď už niečo nevie, tak buď nech sa naučí, a keď mu stačí tak, ako vie, tak nech to robí. Keď to robí s láskou, nadšením, keď ho to baví a keď sa to páči ľuďom. Poslucháčom. Áno, presne. Lebo robíme to pre ľudí. Samozrejme, my máme z toho potešenie, ale ja hovorím, že hudba a spev je pre ľudí. Čiže ak niekto už vyťahuje telefóny a si to kameruje, to je dobre. Ja učím vlastne už od maturity na základnej umeleckej škole a učím v Smižánoch a dovolím si povedať, že je tam záujem o huslíčky. Hlavne cez tú ľudovú hudbu, lebo vlastne husle sú stále husličky z Javora, hej, to je taký nástroj vlastne zameraný na ľudovú hudbu. Čiže detičky chcú, ale ja ako učiteľka za tie roky, nie ich síce veľa, ale tak už si môžem povedať, že pár ročkov mám odučených. Mojím hlavným takým cieľom je nevychovať z toho dieťaťa nejakého virtuóza hneď, ale doviesť ho k tomu, aby začal mať ten nástroj rád a tú hudbu, hej, aby vlastne si vytvoril vzťah. Čiže hlavným takým môjim cieľom je doviesť tie deti k láske, k hudbe a k nástroju. A potom, keď vidím, že už je to tam vybudované, ten vzťah, a že ten žiak už aj chce, aj má nejakú dispozíciu, že mu to ide, tak vtedy už pritlačím a už ideme, hej, tvrdo potom. Ale sú deti, ktoré mi povedia, že pani učiteľka, my chodíme iba tak radi na husle, my ich doma nezoberieme, ale my tu radi chodíme. Tak ja som ráda, my si spolu aj zaspievame, aj zatlieskáme, aj robíme, čo nás baví, hej.
No, kdežto tu je taký direktívny pán učiteľ. A presne to je problém, že ja si dovolím povedať, že 50% dnešných žiakov sú tam len kvôli tomu, lebo ich rodičia k tomu tlačia a nútia a na silu im to vnúcujú. A to nie je dobré. To sa trápi aj žiak, aj učiteľ, aj ten rodič, hej. A celé je to také umelé, ale paradoxne zase sú aj žiaci, ktorí, napríklad príde mi žiak, hej, na akordeón, prihlási sa. Prvý rok, dva je taký nejaký, lebo ho tlačia rodičia a on to potom nájde v sebe, že ho to naozaj chytí a to už potom vidieť, proste týždeň po týždni, jak ten žiak proste rastie a napreduje. Ja mám napríklad, sa môžem pochváliť, že mám už aj žiaka, ktorý ku mne chodil, je už vlastne, neviem, či tento rok alebo budúci je absolventom konzervatória v Košiciach, takže ja už som taká pyšná pani učiteľka, že aj vlastne teraz sme boli na husľovej súťaži, kde sme zožali strieborné pásmo, takže podľa mňa je to krásny pocit, hej, že spolu sme niečo dokázali a keď ešte vidím, že aj ten žiak má z toho radosť, že to dieťa má z toho radosť, tak to je super, super pocit, že môžem to, čo možno ja viem dobre alebo lepšie ako ostatní, tak vedieť to niekomu odovzdať. Pre mňa je rómska kultúra asi taký spôsob života Rómov. Aj keď si myslím, že každá tá rómska rodina má svoju takú mikrokultúru svojho nejakého klanu, nejakej svojej rodiny, ale myslím, že to je všetko. Spôsob života, spôsob obliekania, stravovania, spôsob zabávania sa. Zvyky takisto. Zvyky, no rôzne, pri pohreboch zvyky, pri svadbách zvyky iné, hej. Čiže to je vlastne to všetko, ja by som povedala. To, ako tí Rómovia žijú a tým, že sú takí temperamentní, teda máme tie emócie trošku na inej vlne, tak si myslím, že to je ten celok, taký súbor tých všetkých častíc. Tých hmotných a tých nehmotných. Ja veľmi od detstva, neviem či ty, ale ja od detstva tak prežívam pohreby. Keď vlastne, ako je to taká morbidná záležitosť, ale vlastne ako tá rodina naraz hneď drží spolu, hej, že neviem, či to je aj vlastne v dedine možno iných ľudí, ale stále v tom dome, kde niekto umrie, tak vlastne sa tam chodí vlastne až do toho pohrebu, myslím, že aj potom. A tá rodina vlastne sa tam otvorí a nejaká fľaša, do rána sa vlastne debatuje a je to také, aby tá rodina, ktorá prišla od toho blízkeho človeka, neostala sama. Čiže možno to je také niečo, čo napríklad ja mám už manžela bieleho a keď som mu o tom rozprávala, aj keď niekto umrel v rodine, tak on povedal, a na čo tam ideme a prečo to tak robíme? Hovorím, lebo tak sa to v našej rodine robí. Čiže možno na mňa toto tak, hej, že to je možno v našej rodine, kde som to ešte nevidela, toto pri tých pohreboch. Ja nemám čo dodať.